Momentálne trávime všetci oveľa viac času doma. Možno aj preto sa Miško Hudák rozhodol študovať taliančinu. Sono un italiano. Menej práce, viac času doma. Pre moderátora to znamená robiť niektoré veci z donútenia. V rámci upratovaní niektorých vecí, ktoré by... No, dobre. Ale potom prichádzajú aj príjemnejšie záležitosti. Uvažoval som, že začnem učiť hru na klavír, ale to mi prišlo ako náročné. A tak prišla na rad ďalšia méta. Stále plánujem, že začnem učiť taliančinu tak vážne. Aha. A uvidíme, že čo. Logicky sa pýtam, prečo taliančina? Milujem Toskánsko, som tam podľa možností, v rámci možností niekoľkokrát do roka, už veľa rokov prosto. Mám tam kopec priateľov, mám pocit, že som tam v minulom živote žil. Myslím si, že som v minulom živote bol Toskánec. No tak povedz niečo po taliansky. Niečo také extraordinario. Spektakuláre. To sú dve slova. Nie, to sú také, keď sa niečo naozaj chváli, tak... Ale dokonale si viem vypýtať napríklad vínnu kartu, alebo... veci, ktoré súvisia. V jednom listku sa orientujem dokonale, viem presne, že čo je, čo, kde, ako tak. A hlavne existuje tzv. V angličtine sa to volá Liquid Translator. A to je Chianti Classico. A pár pohárov hovoríš plynule. Erika Barkolová, televízia JOJ.